Každý dnes cíti, že Slovensko potrebuje zmenu. Stojíme však pred dvoma zásadnými možnosťami, aká táto zmena bude. Môžeme sa vo voľbách rozhodnúť pre nezodpovednú a nebezpečnú. Nezodpovednú, pretože bude hazardovať so sociálnymi istotami ľudí, stabilitou a bezpečnosťou Slovenska. Nebezpečnú, pretože za jej nositeľov sa pasujú ľudia, ktorí buď nemajú nijakú skúsenosť s riadením štátu, alebo v ňom už tragicky zlyhali. Osoby s podozrivou až kriminálnou minulosťou, ktoré nemajú elementárnu schopnosť riadiť štát. Vnášajú do slovenskej politiky nenávisť, osobnú neznášanlivosť a deštrukciu. Ak uveríme tým najväčším klamárom, môže nás dokonca čakať extrémne nebezpečná zmena, pretože ohrozí základné demokratické princípy tohto štátu a strhne nás na cestu neslobody. Máme však aj druhú možnosť. Vyberme si pozitívnu a zodpovednú zmenu, ktorá dá ľuďom lepší život a nádej na dobrú budúcnosť. Na tejto zmene už postupne pracujeme. Potrebujeme však každú ochotnú ruku, ktorá sa na takejto zodpovednej zmene chce podieľať. Každý z nás môže urobiť niečo pre Slovensko. A spoločne tak môžeme zvládnuť nové časy, ktoré mimoriadne rýchlo menia celý svet okolo nás a spoločne sa dopracovať k lepšiemu životu pre nás všetkých. Vyberme si túto lepšiu možnosť. Voľme zodpovednú zmenu a lepší život pre celé Slovensko. Aby sa na Slovensku oplatilo pracovať, podnikať a žiť.